Komunálne voľby, ako aj voľby do vyšších územných celkov sa blížia. Už o pár týždňov si budú Martinčania voliť aj svojho primátora a dnes oficiálne ohlásil kandidatúru súčasný primátor Ján Danko. Milí Martinčania, prihováram sa vám z prostredia pred nemocnicou, kde chcem oficiálne ohlásiť moju kandidatúru na post primátora mesta Martin. Dlho som váhal, či toto rozhodnutie prijať, avšak po diskusiách s mnohými Martinčanmi, ktorí ma pobádali, aby som to urobil, som sa nakoniec nechal prehovoriť a začnem volebnú kampaň. Volebnú kampaň, tak ako v minulosti aj teraz, budem robiť slušne, férovo a budeme predovšetkým poukázať na to, čo som spoločne s poslancami za uplynulé necelé 4 roky urobil. V predchádzajúcich mesiacoch aj týždňoch ohlasili kandidatúru na šéfa radnice viacerí uchádzači. Ako prvý tak urobil ešte v decembri minulého roka Martin Kalnický. Tak ja som aktívny v Martine už veľmi dlho a keď som zistil, že pri súčasnom vedení nie je vôbec možné vplývať na to, ako sa Martin bude vyvíjať a neprichádzajú do úvahy nejaké konštruktívne protinávrhy, tak som sa rozhodol, že začnem pracovať na tom, aby som predstavil svoj volebný program. Začali sme teda už v decembri minulého roku a postupne sme predstavovali každý mesiac v podstate jednu časť nášho programu. To predstavovanie už vlastne vyvrcholilo v poslednom období a teraz po nazbieraní všetkých podnetov od občanov a stretnávanie sa s nimi sme dali taký celistvý materiál dohromady, no a samozrejme sa budem uchádzať o ich dôveru a o ich hlasy, pretože tak pripravené mesto na zmenu, ako momentálne je, ešte v živote nebolo. Zas na druhej strane vieme aj z veľkej politiky, že pri tých čierno-bielých zmenách, kde všetko sa úplne otočí hore nohami, môže dojsť takému prúseru, ako vnímam ja, že teda nie len ja, ako vznikol na Slovensku a treba to trošku regulovanie a skrátka tým spojením tých ľudí dosiahnuť tú zmenu. Druhým v poradí, ktorý ohlásil kandidatúru na post primátora, je Michal Uherčík. Stalo sa tak v apríli počas tlačovej konferencie. Je strašne dôležité, keď vnímame vlastne, že ako sa posúvajú iné mestá, tak je dôležité, aby tu vznikla skupina ľudí, ktorí chcú to mesto niekam potiahnuť vyslovene. Je tu 31 kandidátov, slušných ľudí, ktorí sa živia vlastnou prácou, a jednoducho vnímajú, že to mesto Martin potrebuje pomoc. Ja som nesmierne rád, že proste sa nám podarilo dať dokopy 31 kandidátov na poslancov, ďalšie desiatky odborníkov, ktorí nám pomáhajú v tých odborných skupinách. A ja tu vidím obrovský potenciál a cestu pre mesto Martin. Jednoducho je to dobrá skupina ľudí, veľmi kvalitných ľudí a ja som nesmierne rád, že teda môžem byť ich súčasťou. Stanislav Tomka, to je ďalšie meno, ktoré figuruje medzi kandidátmi o najvyššiu funkciu v meste. Častokrát ako poslanec som navrhoval dobré nápady pre naše mesto a častokrát neboli podporené či už vedením mesta alebo zastupiteľstvom samotným. Mám za to, že tieto nápady, ktoré som prinášal, posunú naše mesto vpred. A z pozície primátora tieto nápady dokážem pretaviť do skutočnosti. A to je ten môj hlavný cieľ. Chcem, aby mesto Martin bolo mesto, v ktorom sa dobre žije a verím, že ja som ten, ktorý môže priniesť nový impuls pre mesto Martin. Tak ako pred 4 rokmi, aj tento raz sa opätovne o post primátora bude uchádzať Jozef Petráš. Svoju kandidatúru ohlásil v júni. Je to dlhodobé rozhodnutie. Ja sa vyše 10 rokov venujem ako profesionál presadzovaniu verejného záujmu po celej Európe. Radím rôznym vládnym organizáciám, samosprávam v tom, ako presadzovať verejný záujem tak, aby nešiel na úkor niečoho iného, aby sa nepresadzovali záujmy politických strán, aby sa ťažšie tunelovalo, rozkrádalo, aby občania boli zapojení. Je to jednoducho to, čím žijem každý deň, za čom som platený, v čom som dobrý. A nielen v zahraničí počúvam, že takého primátora by chceli, alebo nejakého člena vlády alebo nejakého vládneho združenia alebo orgánu, ale takisto pomáham aj občanom, ktorí sa na mňa obracajú aj po celé 4 roky v Martine. Takže sa to spájajú tieto tri
takéto želania sa spájajú do jedného, lebo tým posledným hlavným želaním je určite to moje, aby som nechodil po Európe a neplatili si ma za to niekde inde, ale aby som v mojom rodnom meste Martine, kde som sa narodil, mohol vidieť to, že to tu funguje tak, ako má. Všetko nasvedčuje tomu, že po druhý krát sa do boja o primátorskú stoličku pustí aj Marek Belák. Na zverejnenie oficiálneho rozhodnutia si legitímne ešte necháva čas. No, vidím, že máte veľmi dobré informácie, dokonca lepšie, než mám ja sám, pretože ešte celkom nie som rozhodnutý, ale skutočne smerujem k tomu, že zrejme sa o tú kandidatúru budem uchádzať. A to rozhodnutie ešte celkom nepadlo, máme ešte, myslím, 2 týždne, ale zbieram si už podpisy, ako ste si všimli. A to hlavne preto, že ľudia ma začali oslovať. A spoločný motív tých oslovení bolo, že nemáme koho voliť, poď aj ty. Hej, sú to ľudia, ktorí sú väčšinou moji známi a ich názor si vážim. Ale čo som prekvapený, oslovujú ma aj ľudia, ktorých som v živote nevidel, nepoznal, ale zrejme sledujú pozorne moju činnosť, lebo ja som teraz prvé 4 roky poslanec a snažil som sa, ja som to ešte prežíval dosť, možno na rozdiel od ľudí, ktorí sú tam dlhšie roky, takže možno tá nejaká činnosť bola taká viditeľnejšia a zdá sa, že to pár ľudí oslovilo a tak smeruje to zrejme k tomu. Predstavili sme týchto kandidátov, či k ním pribudnú ďalšie tváre, bude jasné až začiatkom septembra, keďže oficiálne musia svoje kandidátne listiny odovzdať do polnoci 30. augusta. V Martinskej teplárni aktuálne prebieha modernizácia zariadenia. Momentálne u nás prebieha modernizácia elektroodlučovača, čo je zariadenie na zachytávanie tuhých znečisťujúcich látok, keďže sa sprísnili limity od 1. januára 2023. Elektrostatický odlučovač je umiestnený za kotlom. Spaliny z kotla budú prechádzať modernizovaným zariadením cez usadzovacie elektródy. Tie budú zachytávať tuhé znečisťujúce látky vo vyšších množstvách. Jednoducho povedané, emisné látky, ktoré sa dostanú cez modernizovaný elektrostatický odlučovač do komína, budú očistené od popolčeka vo vyššom množstve, ako to bolo doposiaľ. Dlhodobou stratégiou našej spoločnosti je udržiavať nielen férové ceny pre zákazníkov, ale aj ekologizovať výrobu, využívať čo najviac lokálne zdroje a tento projekt modernizácie je súčasťou našej stratégie. V súčasnosti je limit na tuhé znečisťujúce látky 40 mg na meter kubický, pričom sprísnené limity od nového roka sa znižujú na 18 mg na meter kubický. Modernizácia by mala trvať 5 mesiacov. S prácami sme začali v apríli a mali by byť ukončené do konca septembra tohto roka. Investícia je v objeme približne 3 milióny eur. Počas vykurovacej sezóny ostali niektorí obyvatelia mesta bez tepla a teplej vody. Pracovníci spoločnosti po odstávke aktívne vykonávajú prehliadky šacht a odstraňujú poruchy úniku vody. Zároveň sme sa počas celého leta, mimo vykurovacej sezóny, snažili urobiť čo najviac odstránení netesností, oprav a modernizácie našich rozvodov a potrubí, tak aby sme v nadchádzajúcej vykurovacej sezóne minimalizovali počet odstávok. Je však zároveň potrebné povedať, že pri takých rozvodoch toľkých kilometrov, ktoré Martin má, nie je možné urobiť komplet obnovu celých rozvodov za 1 alebo 2 roky. Údržba a opravy sa robili na uliciach Goliana a Pavla Orsaga Hviezdoslava aj v Záturčí. Na Podhájí, na uliciach Gorkého, Týmravy a na námestí protifašistických bojovníkov. Od začiatku roka 2022 aktívne rieši spoločnosť s dodavateľmi zabezpečenie drevnej štiepky v potrebnom množstve a priateľnej cene. Momentálne je situácia taká, že všetky teplárne sa zásobujú na nadchádzajúcu vykurovaciu sezónu, čiže ceny drevnej štiepky išli významne nahor, rovnako sa zhoršila aj jej dostupnosť. Avšak my sme túto situáciu predpokladali a začali sme so zásobovaním už na konci v podstate predchádzajúcej vykurovacej sezóny. To znamená, že máme zásob dostatok a takisto sme rozšírili naše skladové priestory, aby sme mohli naskladniť viac. Ku koncu roka sa očakáva nárast ceny drevnej štiepky. Predovšetkým z dôvodu jej vyššej vlhkosti a tým pádom aj nižšej výhrevnosti. Ako bolo spomínané, snahou spoločnosti je využívať v budúcnosti pri výrobe energii lokálne dostupné palivá. V Martine sme odišli od spaľovania hnedého uhlia. Už 2 vykurovacie sezóny vykurujeme plynom a drevnou štiepkou. Do budúcna počítame aj s biometanom.
Aj keď elektrokolobežky patria k ekologickému a rýchlemu spôsobu prepravy aj po našom meste, vedia byť aj nebezpečné a prekážať. Často sa stáva, že odparkované kolobežky od spoločnosti Bolt zavadzajú v ceste chodcom či cyklistom, keď sú odstavené v strede chodníka či na cyklotrase. V Bolte vedieme našich používateľov dlhodobo k tomu, aby parkovali správne a hlavne ohľaduplne. Kolobežky je preto možné odstaviť iba na vyhradených miestach, ktoré v každom meste starostlivo vyberáme s magistrátom či mestskou časťou. Pred koncom jazdy musí používateľ kolobežku vždy aj odfotiť. V skratke zhrniem aj pre vašich divákov pár základných pravidiel. Odporúčame využívať na parkovanie predurčené parkovacie zóny alebo dostupné stojany na bicykle. Je dobré kolobežku podprieť pomocou stojančeka, ktorý je v dolnej časti kolobežky, aby sa znížila pravdepodobnosť pádu kolobežky. Kolobežka by mala ostať prístupná pre ostatných cestujúcich a ideálne odstavená na rovnom povrchu a hlavne tak, aby nikomu nestála v ceste. Určite teda nie pred únikovými východmi alebo na zastávkach MHD a ani na súkromných pozemkoch. Používateľom zelených kolobežiek aplikácia, cez ktorú si ju požičiavajú, teda jasne prikazuje, ako majú kolobežky uložiť, keď jazdu ukončia. Zároveň aj zákon určuje, ako sa má parkovať na chodníku. Porušenie ale nie je jednoduché pokutovať políciou, ak nie je stotožnená osoba, ktorá zle zaparkovala. Niektorí občania preto tieto zavadzajúce kolobežky presúvajú svojpomocne a umiestňujú na netypické miesta. Naša zákaznícka podpora monitoruje podnety od verejnosti, ako aj samotné fotografie kolobežky, ktoré užívatelia musia vyhotoviť ešte pred ukončením ich jazdy a v prípade bezohľadného parkovania používateľa upozorňujeme. Samozrejme nás mrzí, ak naše kolobežky stoja v rieke, prípadne sú hodené niekde v smetnom koši. Radi by sme poprosili okoloidúcich, ktorým naše kolobežky prekážajú na chodníkoch, aby namiesto ich presúvania nám dali radšej vedieť cez formulár alebo na našom webe, na ktorý sa dá dostať veľmi ľahko cez QR kód umiestnený na boku kolobežky. Následne prídeme kolobežky premiestniť a tiež vieme zistiť, kto kolobežku nevhodne zaparkoval. A v prípade opakovaných sťažností užívateľský účet zablokujeme. 1. júna, teda na Deň detí, bol počas programu na Divadelnom námestí predstavený, respektíve znovu obnovený aj projekt Spoznaj Martin s Martinkom. Mnohí projekt poznajú z minulosti, bol aj populárny, aj fungoval, no postupne tak trošku upadol do zabudnutia, no ale bola by škoda, aby sa z vecí, ktoré majú zmysel, stala len spomienková záležitosť. Chceli sme dať tomu úplne nový šat, zmeniť to, urobiť to formou takých nových preferencií aj návštevníkov a teraz zamerať sa hlavne na tie rodiny s deťmi. To je taký náš najväčší cieľ. A dá sa povedať, že nemôžem povedať, že žiadne očakávanie. Nevedeli sme naozaj, do čoho ideme, lebo momentálne tá post-covidová situácia je taká, že každý preferuje niečo, ale toto je podľa nás niečo fakt špecifické, kde môžu súťažiť alebo teda spoznávať celé rodiny, nie len teda deti. A naozaj treba povedať, že projekt ani nestihol odštartovať a hneď sa stretol s obrovským záujmom. Ako prezradila Zuzana Valachová, v turisticko-informačnej kancelárii si deti spolu s rodičmi či starými rodičmi doslova podávajú kľúčky a prichádzajú s poctivo vyplnenými brožúrkami. Funguje to veľmi jednoducho. Táto naša brožúrka Spoznaj Martin s Martinkom obsahuje 18 veľmi zaujímavých miest v Martine, od športovo, kultúrno, muzeálne, všetky možné záležitosti. Je ich tam teda 18. Ako náhle získajú aspoň 10 pečiatok, niektoré z nich môžu získať priamo v informačnom centre, už dostanú diplom, odznak a nejakú takú tú maličkosť. A ako náhle získajú viac ako 15, vtedy už pridávame aj ďalšiu takú vecnú cenu. Možno takou novinkou je, že sme sa snažili urobiť to naozaj atraktívne, aby to nebolo stále o tom istom a tie ceny budeme obmieniať, budeme sa snažiť ich rozširovať aj tak, aby si naozaj tie detičky alebo tí záujemcovia mohli aj vybrať. Keď to teraz počuli tie detičky aj s rodičmi, ktorí sa už zúčastnili, môžu sa zúčastniť opätovne, alebo by chceli možno nejaké nové prekvapenie? Určite. Aj keď sú totiž kritici, ktorí často tvrdia opak, v našom meste je naozaj veľa miest, ktoré sa oplatí navštíviť. A aj v tomto smere platí, že pod lampou býva najväčšia tma, lebo mnohí Martinčania až vďaka tomuto projektu zistili mnoho dovtedy nepoznaného. Tí rodičia naozaj prídu a zistia, že my sme nevedeli, že tu je hvezdáre napríklad. Inak to by som dala takú informáciu, že teda každý štvrtok od 20:30 do polnoci si môžu vo hvezdárni naozaj tie deti pozrieť tie hviezdy, keď už teraz zapadne slnko. Veľmi sú prekvapení z rôznych múzeí, že teda aj boli niekedy, ale nevedeli, že sa tie expozície obmieniajú. Koľko diplomov alebo koľko tých ďalších, tých vyšších cien ste už odovzdali? Veľa.
naozaj veľa. Ako presné číslo vám konkrétne nepoviem, ale dá sa povedať, že sme už atakovali tú našu najvyššiu hranicu, takže preto aj sme sa rozhodli rozšíriť ten repertoár tých cien. Do spoznávania mesta sa mimochodom vo veľkom zapájajú nielen domáci Martinčania, ale brožúrky odovzdávajú aj návštevníci, čo je nakoniec aj cieľom projektu. Sú to vlastne aj starí rodičia, ktorých vnúčata prídu na prázdniny a chcú tým svojim vnúčatám jednak urobiť program a ukázať to naše mesto. Čiže podľa mňa je to úplne super vec, hlavne teraz počas leta, čiže aj to som chcela dať do pozornosti. Prázdniny ešte nekončia, využite to starí rodičia, alebo teda rodičia a navštívite tie miesta, pokým sa ešte dá, lebo samozrejme potom zase už prídu iné povinnosti, ale súťažiť môžu celý rok. V prvom rade celý projekt vznikol nielen preto, aby sme vyplnili čas, ale vtiahli tých ľudí, nielen domácich, ale aj, dá sa povedať, celoslovenský národ, vzbudiť taký záujem, prečo práve Martin. Martin je významné mesto z historických, spoločenských, kultúrnych záležitostí. Martin má čo ponúknuť a ukázať a hlavne informovať, ako to celé vznikalo. Čiže aj kvôli tomuto si myslíme, že práve Martin by mal byť jedno z tých miest, ktoré proste tí Slováci navštívia. Už len pri zhliadnutí parametrov trate 390 km a prevýšenie cez 23 600 metrov sa človeku zakrúti hlava. Tieto čísla charakterizujú ultratrailové preteky Crossing Switzerland, ktoré sa konali ešte koncom júla vo Švajčiarsku. Na pretekoch štartoval Miroslav Varga, ktorý ukázal parádny výkon a vytrvalosť. Preteky štartovali v Lichtensteinskom Vaduze, cieľ bol na brehu Ženevského jazera Montreux. Preteky mali 390 km a nejakých 23 600 metrov výškové prevýšenie. V podstate z nejakých, ak si dobre pamätám, 143 štartujúcich do cieľa dorazilo niekde myslím cez 90 športovcov, čo si myslím, že celkom akože slušný pomer. Skončil som celkovo 7. a vo svojej vekovej kategórii som bol 3. Tie preteky majú nejaké občerstvovacie stanice, na tej trase ich bolo zhruba 15, plus nejaké base campy, kde v podstate nejaký rozšírený servis, kde je možné sa vyspať, je tam nejaký masér, sú tam proste nejaké rozšírené služby a v zásade každý pretekár musí zvoliť, či využije tie služby, to znamená, či sa tam vyspí, kde sa vyspí, je to viac menej podľa jeho výkonnosti, koľko potrebuje oddychu a tak ďalej. Ultrajové preteky posúvajú hranice každého bezca. Vôbec nezáleží na tom, či ich máte alebo nemáte radi. Už len to, že sa človek odhodla pretekať, svedčí o tom, že chce čeliť novej výzve. A keďže kilometre a výškové metre neoklamete, preto treba pravidelne trénovať. Určite chce nejakú úroveň trénovanosti, zase na druhej strane časový limit tam bol nejakých 184 hodín. Zvládnuť sa to dá, ale asi to neodporúčam niekomu bez nejakého tréningu. Ako nie je to asi až taká jednoduchá trasa, aj to samotné prevýšenie je pomerne náročné. Tak behám už dlhšiu dobu, nejakých 5-6 rokov. V posledné roky sa venujem hlavne, povedzme, čo sa týka behu ultrabehom. Zime samozrejme zjazdové lyžovanie, ski alpinizmus, takže nejak by som sa nedefinoval ako bežec. V podstate baví ma nejaký pohyb na horách a v posledných rokoch mi možno tie ultra vzdialenosti nejak prirastli k srdcu, takže venujem sa tomu ultra. Aj naša okolitá príroda je na tréningy ako stvorená, čo potvrdil aj samotný Miroslav Varga. Tu nám máme okolie nádherné, že v podstate väčšina môjho tréningu prebieha tu na v Turcii po okolitých horách. V podstate s kamarátmi z Fatra Outdoor Teamu sme si tu narobili aj takú, by som povedal, neoficiálnu akciu, kde sme bežali nejakú korunu Turca. Je to v podstate okruh cez veľkú a malú Fatru, dokopy to má nejakých 210 km a 11 000 výškových metrov, takže dajú sa aj tu na takéto behy behať. V sobotu odohrali futbalisti martinského Fomatu ďalší zápas 3. ligy Západ. Po výdatnom daždi privítali na ihrisku v Žabokrekoch súpera z Malženíc, s ktorým Martinčania spočiatku dokázali držať krok. V úvodných minútach mohli domáci otvoriť stav stretnutia, no výbornú spoluprácu Sivu s Líškom zastavil ducha prítomný golman. Potom si už ale postupne začali cestu za víťazstvom dláždiť hostia z Malženíc. Najskôr domáci Hažer statočne odolával streleckým pokusom, no v 21. minúte nestačil na mladíka v drese číslo 21
1, ktorý hlavičkou dokončil začaté Pavla Orolína. Išlo pritom o 19-ročného syna legendárneho slovenského futbalistu Mira Karhana Patrika, ktorý evidentne futbalový talent podedil po svojom otcovi. Bol to veľmi náročný zápas v ťažkých podmienkach, keďže pršalo tu, ihrisko bolo ťažké. Ale myslím si, že kvalitatívne určite jeden z dobrých, veľmi dobrých zápasov tretej ligy a myslím si, že na takýchto zápasoch by sa patrilo aj ľudí a myslím, že kvalitatívne je to veľmi, veľmi kvalitné. Po inkasovanom góle síce martinskí futbalisti neprestali hrísť a vypracovali si niekoľko pekných príležitostí smerujúcich k vyrovnaniu, no buď ich zastavil gólman alebo nedorozumenia v rozhodujúcich momentoch. Čo sa nepodarilo domácim, nakoniec užitkovali hostia a v 58. minúte poslal Malženice do dvojgólového vedenia nigerijský mladík, ktorý učebnicovo uzavrel na 0-2 v neprospech domácich. Tieto zápasy sú ťažké a rozhodujú fakt mikrosituácie a tie dve mikrosituácie sme nevládli v tom zápase. Prvá, neustražili sme štandardnú situáciu, druhá, genialita hráča, hosti 45. Videl som ho hrať aj tie prvé dva zápasy, bol v obidvoch najlepší hráč. Samozrejme, tá kvalita toho supera je vysoká, keďže chodia tam hráči, aj ktorí trénujú 6-7 krát do týždňa zo Spartakom Trnava. Ale chlapci mladí naši bojovali, proste snažili sme sa hlavne o skorigovanie výsledku, aby sme dostali toho supera ešte pod väčší tlak. Bohužiaľ dnes to nevyšlo, verím, že budúci týždeň to vrátime, to, čo sme znova stratili. Pre nás boli Martinčania v podstate novici, nikdy sme proti ním nehrali, nevedeli sme, čo od nich očakávať a mali svoje situácie, veľmi nebezpečné situácie, takže určite to bol súper, ktorý veľmi potrápil a my sme veľmi radi za toto víťazstvo, pretože to bolo s náročným súperom. Ja to hovorím už rok. Rok na to apelujem. Proste už to nebude niekto, keď si stále tvrdí, že tretia liga ako tretia liga v žiadnom prípade. Kto pozerá tie zápasy, tak vidí. Tí súperi sú kvalitní, tí súperi sú fyzickí, tí súperi majú odohraté niečo v tej tretej lige západ. Ale samozrejme, ja som aj teraz v príhovore chalám povedal, hlavy hore, takéto zápasy, ak chceme sa posúvať, tak musia hrať takéto ťažké zápasy. A len práca na tréningu a odstraňovanie nedostatkov, ktoré sme urobili v zápase, nás môže posúvať nejakým lepším výsledkom. Ako sa ty cítiš v seniorskom drese? Tak ja sa cítim super, ja som si v podstate splnil detský sen, od malička som túžil byť v podstate profesionálnym futbalistom a som veľmi rád, že začiatkom tejto sezóny sa mi to podarilo a som veľmi na to hrdý, že som to dokázal. Predsa len, aké je to byť synom takej legendy, ako je teda Miroslav Karhan a zaujíma ma to, ako možno ťa prijali aj v tej šatni, že či majú od teba veľké očakávania, alebo či to nie je pre teba také zaväzujúce. Tak určite nejaký tlak tam je, ale myslím si, že dokážem sa s ním celkom slušne vyrovnávať a v šatni si myslím, že ma prijali dobre, keďže otec s niektorými hráčmi sám hrával a dlhé roky pôsobil v Malžiniciach, takže aj predsa len mi prischla prezývka Miro po otcovi, takže myslím si, že ma prijali veľmi dobre. Tak ako v Malženiciach, aj v Martine majú na čom stavať. Postupne do kádra zapracovávajú nových hráčov a tréner Šuha je presvedčený, respektíve verí, že práca tímu sa postupne pretaví v úspech. Každý, kto sleduje hlavne futbal a futbal v Martine, tak vidí, že zabudovame nový káder, hej, znova piati hráči. Tá letná príprava je veľmi krátka, takže ja verím, že ľudia budú trpezliví a od zápasu tí noví hráči budú platnejší. Samozrejme, škoda dneska, že nemohol hrať Tibor Ďungel s Andrejom Ceningom, lebo my, keď hráme proti takýmto súperom, musíme mať 100% káder a vtedy sa môžeme priblížiť ku nejakému dobrému výsledku. Už nezmazateľne sa do histórie nie len u nás doma, ale aj za našimi hranicami zapísalo podujatie, respektíve veľký športový sviatok známy ako Znievské dni cyklistiky. Tie mnohí nazývajú aj Slovenské Pireneje. Každoročne sa tešia veľkej obľúbe nie len samotných pretekárov, ale aj hostiteľov, pretože naozaj ide o podujatie, ktoré si právom zaslúži prívlastky prestížne a legendárne. Oslavujeme 60. ročník Slovenských Pirenejí, čiže pomaličky už pôjdeme do dôchodku. Tak dúfam, že sa dôchodkové veku samozrejme dožijeme a hlavne v zdraví. To je vždycky pri tých pretekoch pre mňa najdôležitejšie, aby všetci cyklisti došli, nezabludili a boli fit. Boli to naozaj 58. rok, ja som mal 9 rokov. Otec ma hodil do auta, do starého Tudora a brkali sme pomedzi cyklistov a som nechápal, že čo sa to vlastne deje. Vtedy prišiel do kláštora jeden čerstvý lesník, volal sa pán Farbiak, dneska má 86 rokov. A dve veci, ktoré žijú. Jeho preteky a on. No a dneska sme nie na Prahu, ale
plnom dianí jubilejného 60. ročníka. Bol to práve Juraj Farbiak, ktorý preteky povýšil na znievské dni cyklistiky, čo znamená, že to už neboli len preteky pre výkonných cyklistov, ale dal priestor všetkým, ktorí radi šliapu do pedálov. Keď som pozeral do tej štartovej listiny, tak som si povedal, že aj ten jubilejný ročník je taký prelomový, že tá stará garda pomaličky odchádza. Tí, ktorí tu nachodili 10-15 rokov, či už boli v drese Dukly Trenčín, alebo ŽP Šport Podbrezová, alebo Dukly Banská Bystrica, odchádzajú. A to boli velikáni, účastníci majstrovstiev sveta olympijských hier, Roman Broniš, Maroš Kováč, ktorý je mimochodom už neprekonateľný v týchto pretekoch. Jeho rekord môžu prekonať, síce časový, 3 hodiny 33 minút 25 sekúnd, ale to, že sa stane niekto štvornásobným víťazom týchto pretekov, pochybujem. Počasie pretekom počas víkendu veľmi neprijalo, no cyklistov to neodradilo a prišli naozaj v peknom počte. Určite možno povedať, že aj v tomto roku si preteky zachovali, ba dokonca aj posilnili svoj doterajší kredit. Pretekári mali v hlavnej kategórii pred sebou už tradične tri okruhy 51-kilometrovej trate naprieč obcami Horného Turca a všetci sa s traťou a aj počasím vysporiadali bravúrne. Preteky sú mimochodom súčasťou slovenského pohára. Čakujú nás celkom dva ťažké kopce, ale myslím, že sa to dá zvládnuť. Včera som tu závodil v Mastre a dneska si to idú skúšať s mladýma. Dobre, tak aké to bolo včera? Deštivé. Deštivé a potrhalo sa to hlavne ve sjezdech, kde sa dělali díry, pretože nešlo vidieť, lidi mieli strach, nebrzdilo to. Trade je asi jedna z najťažších na slovenskom pohári. A počasie, no tak není to príjemné, keď prší, ale tak zvládneme to, hádam. Vynikajúci výkon podal každý jeden pretekár a podľa nás každý, kto sa zúčastnil, zvíťazil. Boli však samozrejme aj takí, ktorí vyčnievali a zaslúžene im patrili stupne víťazov. Ako napríklad šikovnej Martinčanke v trenčianskom drese Petre Machálkovej, ktorá zvíťazila v kategórii ženy a juniorky. Išlo sa pomerne dobre. Akože po včerajšku som mala také nie úplne dobré nohy, ale som sa celkom roztočila počas preteku, takže je dobre. Mi veľmi pomohol môj fanklub, moji rodičia, ktorí na kopci stáli a kričali, takže to ma hnalo dopredu. Ale zároveň aj keď som mala na dohľad tú pretekárku predo mňou, tak to ma hnalo, že proste musím a som doma, som z Martina, takže to bol pre mňa dnešný motor. Viac atmosféry tohto výborného podujatia, ako aj reakcií jednotlivých účastníkov či organizátorov, prinesieme už zajtra v našej športovej relácii.